piatok 22.11.2013 sa v Dome kultúry v Skalici uskutočnila stužková slávnosť 4. A. Štvrtáci si pre svojich rodičov a vyučujúcich pripravili zaujímavý program. Zabávali sa do skorých ranných hodín. Vážená pani riaditeľka, vážená pani triedna profesorka, ctený profesorský zbor, drahí rodičia, milí spolužiaci a ctení hostia. Je mi cťou privítať vás tento krásny, slávnostný a výnimočný večer, ktorý sme všetci tak dlho očakávali. Je to deň, ktorý sa navždy zapíše do našich myslí, do našich srdc, a už nikdy neopustí bránu našich spomienok. Teraz by som chcela vyzvať pani riaditeľku a našu pani triednu profesorku na slávnostné šermovanie. When I hear your name, it all just sounds like ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Príjemný dobrý večer, vážení rodičia, hostia, vážené kolegyne, kolegovia, milí študenti. Budúcnosť je doba, kedy budeme vedieť všetko o minulosti. Dokiaľ vieme len časť pravdy, sme ešte v prítomnosti, hovorí Gabriel Lau. Pravdou je, že onedlho sa stane minulosťou štúdium týchto mladých ľudí na Skaliskom gymnáziu. A zostane len spomienkou blúdenie po historických chodbách na začiatku štúdia, imatrikulácia, pokusy o tajný útek hlavným schodiskom, predbiehanie sa v rade na obed, cvičenie na chodbe, hrozne ťažká matematika, lyžiarsky kurz či výčitky triednej profesorky. Nech je pre vás zelená stužka symbolom nádeje, úspešnej budúcnosti, veľkých očakávaní, sily a energie mladosti, slobody a nových začiatkov. Ďakujem za pozornosť. Teraz by som chcela vyzvať našu pani triednu profesorku na slávnostné šerpovanie. Teraz stužkovanie. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Prvým číslom nášho
v našom prípade predovšetkým na extrémnej predstavosti a fantázii divákov. Samozrejme je dôležité podotknúť, že práve táto scénka v sebe nesie určitú symboliku. Žijeme vo svetle a tieni, hovorí jedna z hlavných postáv divadelnej hry Tennesseeho Williamsa. Celý náš život je v podstate variáciou čiernej a bielej, svetla a tmy. Privítajme spoločne na parkete Noriku, Moniku, Aďu, Nikolu, Paťku, Luizu, Silviu, Nikolu, Kristínu a Klaudiu, prosím potlesk.
TV GIM Štefan Miša.